Nazdar majstri, chcel by som ukázať úplne jednoduchú záležitosť. Prednedávnom som mal nápad urobiť si taký zberač oceľových pilín. Úplne jednoduché, nič. Takto, že sa to dá krásne oddeliť. Pozbierame to teraz, pripomínam vám to na oceľovej platni. Tam to vždycky 100% nezobere. Ale účel, aby som si mohol pozbierať oceľové piliny bez toho, aby som niečo vymýšľal. Predtým som na tento magnet, je to taký veľký magnet, priemyselný, neviem koľko má milimetrov. Má púzdro 10 mm, tu mám akurát len závitovú tyč 10 mm a dal som tam zmršťovacú bužírku, aby vlastne, jak je otvor v tom uzávere toho PET púzdra, aby to nevydávalo taký blbý zvuk. No, toto je 80 mm magnet. Predtým som to riešil tak, dal som cez to nejaké vrecko, papier alebo podobne, a aby som to nemusel oberať ten magnet vlastne od tých pilín. Najhoršie sú tie veľké špony. Tuto musím až tak na silu, ale úplne jednoduchá záležitosť. Aj tak som tie magnety nevyužíval na nič iné. Takže keď to potrebujem pozbierať, napríklad okolo vŕtačky stolnej, tam je to úplne najšpičkovejšie, že keď vám to robí takéto veľké špony, oni radi alebo najradšej behnú do prsta. Takže úplne takáto jednoduchá záležitosť. Bolo to z nejakého gelu na vlasy, alebo čo, používal som to na šroby, to púzdro. Je to PET materiál, čo by sme vlastne za normálne okolnosti vyhodili. Napríklad tieto tubusy, v čom bývajú vykružováky, to takisto sa dá použiť. Tu mám taký menší magnet. Je to nejakých 40 mm a to takisto. To mi pekne na ten tubus pasuje, a keď potrebujem napríklad na nejakom menšom priestore pozbierať tie piliny, aj keď sa mi náhodou niekedy z boku nalepí, tak nie je problém to z toho dať dole. Akože super. Úplne jednoduchá pomocka. Hovorím to preto, lebo v Lidli sa teraz objavili za 5 eur sady takýchto magnetov. Neviem, či to začína 36 mm, 50 a potom tuším, že nejakých 74 alebo 76 priemer tých magnetov. S veľkosťou samozrejme je aj väčšia síla, takže je to za 5 eur. Hodím do videa aj obrázok na to. Teraz sa to niekedy objavilo, takže keď potrebujeme, čo ja viem, ešte nejakú blbosť objednať, aby sme nemuseli platiť poštovné, tak napríklad za 5 eur tie magnety sú tam. Tie prvé, tie najmenšie sú tam tučne 6 kusov, tie väčšie sú 4 a tie najväčšie sú len 2 tie magnety. Takže vieme využiť niečo z nejakej kozmetiky alebo podobne a dá sa z toho niečo ducha plné akože vyrobiť. Hovorím hlavne okolo tej vŕtačky, keď striedavo vŕtam drevo a železo, tak vyzbiera tie piliny. Metličkou to nie je ono, naberú sa zase tie ostré piliny alebo špony do tej metličky a potom je to blbé. Vysávač, poznáte to. Keď to chytí to papierové vrecko, tak to predieraví, keď to chytí nejaké väčšie kusy. Alebo keď máme nejaké odrezky, keď robíme niečo so železom, toto sú ešte také väčšie, ale keď zrážame rohy a podobne, len také maličké kúsky, blbo sa to zbiera, takže s týmto si vieme poradiť. Taká len jednoduchá vec, napadlo ma to len kvôli tomu, že som tie magnety zbadal. Dá sa to použiť tak, že čo viem, z reproduktoru alebo z magnetronu, z mikrovlnky magnety, a že tam rovno epoxidom zatavíme do stredu závitovú tyčku alebo kľudne len kábel blender, a aby sa to dalo pritiahnuť. Len v jednoduchosti.
To je na záver všetko. Nezabudnite podporiť môj kanál lajkom, odberom, zdieľaním. Za sledovanie ďakujem. Dovidenia.